znamenať? Nerozumiem. Asi prišiel môj čas. Inklúzia je zavedená do ľavého predlaktia. V oblasti rany silné krvácanie. Musíme ho hneď operovať. Hľadáme mladú ženu, 1,70 m, 60 kg, tmavé vlasy. Urobila som výter DNA a objavila som zhody. Sme vo vnútri! Milfordová tu nie je, minuli sme sa fleku. Prenasledujem ju. CSI New York. V pondelok o 21. na Wow.